chcete mať kondičku a postavy ako naši tanečníčky a tanečníci, pozývajú z fitness centra Jump Studio, Retro a Astra na ich hodiny table a ostatné fitness aktivity. Krásny večer, Rača, Vinobranie. Ahoj. Počula som dobre, keď som počula, že ste tu naposledy hrali v 89. Tak to bolo, sme tu hrali v roku 88 a 89. Odtedy nie, no. A zmenilo sa to nejako? Zmenili sa ľudia? No vtedy to bolo také divoké, to boli také divoké roky, takže tu boli aj bitky. Pánkači sa byli s usporiadateľmi, potom došli policajti, pánkači vybili aj policajtov. Takže to bolo také fakt divoké, to bolo, no. Sme mali prerušené vystúpenia asi 3-krát. No, tak teraz to už taká oslava, pekné a vtedy to bolo také nervózne. Či dojdú policajti, či nám to zakážu vystúpenie, alebo nie, takže to sa nedá porovnať, no, ale nálada bola podobná, no. Ja si osobne myslím, že tu boli aj podobní ľudia ako v tom 89. A si myslím, že aj tí istí ľudia tu určite boli a počkali si na teba, ale čo to niečo na teba mám, videla som pred tebou tejbovať, tancovať tvoju dceru Peťku, ako je to možné? Tak to ja neviem, kto ju sem vybral, kto ju sem vybral do tohto, ale tam bola podľa mňa, ona sa tak bála, že to pokazí a jak som teraz sledoval, tak sa mi zdalo, že to nepokazila, no neviem, možno, že to niekto vie lepšie posúdiť, podľa mňa bola taká istá výborná, jak ja. A aký to bol pocit, že tvoja dcera šla vlastne pred tvojim koncertom a hneď si to uchopil ty a išli ste hrať vy ako kapela? Tak veľmi pekný. Lebo my máme s dcerou veľmi pekný vzťah, máme, takže vlastne ona robila pred kapelu, tak to je krásne, to je nádherné, tak držím palce, nech ešte ďalej, takto jej to vydrží, no. Dúfame, že sa stretnete ešte na nejakom vystúpení. A čo robievate? Takto v lete hrávate často, mávate pauzy? No, tak my hráme samozrejme v lete, na jar, v zime stále, no v lete trošku viac, lebo sú festivaly, čo je veľmi príjemné v lete, keď je dobré počasie sa potulovať, tak to je najlepší čas v roku samozrejme, no. A máš niečo nové, čo by si chcel svojim poslucháčom odkázať alebo povedať nejakú novinku? Tak my akože máme, na budúci rok oslavujeme 30-ku, táto kapela, je to neuveriteľné, ja tomu neverím, ale ten kalendár nepustí to, takže máme 30 rokov má zóna, tak musíme robiť také nejaké väčšie koncerty, aj s tými bývalými členmi musíme urobiť koncerty. Ticho tam, prosím vás. Aj nejaké také CDčko by sa nové, už sa chystá, no snad sa nám to podarí dokončiť. Dokonca aj nejaký film sa vyrába o nás, o našej histórii. To sa asi nestihne, tak to bude možno, že 31 rokom, no, ale pomaličky, no. Tak sa máme na čo tešiť a ja tiež neverím, že už máte 30 rokov, vyzeráte stále skvelo, hýbete sa stále skvelo, užívate si koncerty, tak vám držím palce a nech vám vyjde aj film, aj CDčko, aj všetky koncerty. Ďakujeme krásne. Tak ja ďakujem tiež veľmi pekne a to isté želám ja vám. Ja som si tu na Vinobrani v Ráči odchytila Miška Kubovského. Je tu Kubovčíka, ale aj minule. Aj vestovečka som sa povedala. No. Ja ťa mám tak aj v mobile. Dobre. Ja som si tu na Vinobrani v Ráči odchytila Miška Kubovčíka. Má kapucňu, chce sa skryť, ale neskryl sa nám, sme ho aj tak zbadali. Čo tu ty robíš dneska? Ja tu dneska 33 rokov bývam v Rači, takže som sa vybral na Vinobrane pozrieť, lebo to je taká každoročná povinnosť. A je tu niečo špeciálne dnes, že prečo že idem na Vinobranie, idem do Amfíku si pozrieť? Nie, no tak to patrí k tomu rituálu samotného Vinobrania, že idem sa pozrieť do Amfíku, idem tam. Keď sme boli mladší, tak sme trasu trhovisko alebo kolotoče Amfík absolvovali 20 krát denne hore-dole.
A tak teraz už, keď človek má menej času a viacej povinnosti, viacej rokov, tak si to tak vychutnáva všetko pomalička. Je mi úplne jedno, či tu bude vystupovať tá atmosféra je hlavná. Takže to znamená, že si tu každý rok? Každúčky. Keď sa dá, tak som. Môžem sa ťa spýtať, čo máš teraz, čo pripravuješ do budúcna, kde všade beháš, lebo viem, že sa ti vo všetkom darí a vidím ťa všade. Všade ma vidno, ale tak je to tak je to skôr nejaká zhoda okolností, že sa to deje všetko naraz. No momentálne najbližšie ma čaká premiéra filmu Kandidát, ktorá bude začiatkom októbra. To sme nakrúcali minulý rok. Nakrúcame ďalej Panelák, budeme robiť aj nové diely Halo a v Radošínskom naivnom divadle Janošik po 300 rokoch pozývam a chystáme novú hru Čistá jasná, takže roboty dosť. Seriály? Panelák. Iba Panelák? A ešte som ťa videla v takých vtipných scénkach nejakých. Áno, to je Halo, to je autorská vec a myslím, že je to veľmi svojský projekt, ale myslím, že mnohým ľuďom celkom sadol. A som si aj všimla, že si ťa volávajú do rôznych relácií, ako napríklad Milujem Slovensko. Áno, tam som bol teraz 20. to bude, myslím, vysielané, aby som nerobil reklamu, tak však si to vystrihnete. Áno, tak to bolo celkom taká zábavná záležitosť, také fajn. Aj si chodieval glosovať, keď bola Adela Show. Áno, Adela Show som bol pozvaný, bol som tam na 2 diely, ktoré sa točili po sebe a myslím, že stačilo, pretože ja nemôžem glosovať showbiznis a bulvár a takéto veci, nakoľko ja sa v tom vôbec nevyznám, ani ma to nezaujíma, pravdu povediac, ja neviem, kto je kto. Dobre, Miško, tak ti držíme palce, nech sa ti darí naďalej, čo pevne verím, že áno. A už si ešte zvyšok dňa, už si Vinobranie, prídeš aj zajtra? Asi áno, lebo Vinobranie, ja som tak chcel povedať, že Vinobranie má strašnú moc pre každého, ale najviac pre školákov, lebo keď som bol školák, tak som to vnímal, lebo na konci augusta končia prázdniny. A potom začína školský rok, z čoho sa neteší nikto, ale vie, že začne školský rok a o 2 týždne je víkend Vinobrania, takže je to taká inekcia, taká utišujúca inekcia na ten začiatok školského roka, že 2 týždne v škole, že ale bude Vinobranie, tak bude dobre. No a potom sa to už nejak tak ten rok pekne zveze a to Vinobranie je veľmi dobrá vec. Príďte, všetci musíte prísť. Super, ďakujeme, tak sa teraz zväzíme. Začína školský rok a rok nejak prejde a bude veľmi, veľmi úspešný. Pekný večer. Pekný večer všetkým, pozdravujem. Sme na Račianskom Vinobraní a odchytila som si Romano Stylo. Môžete sa nám bližšie predstaviť? Tak Romano Stylo je Romano Stylo. Vychádza to z toho, že hráme v podstate svetový repertoár všetkých žánrov, ale je tam celé to troška naše rómske. A ani to nebol úmysel zo začiatku, ale vyšlo to takto a už pod tým menom nás dosť ľudí pozná, takže už sme ostali pri tom. A vy ste spolu asi tak 5 rokov však?
počkajte, od 2006, takže to už je nejakých 9 rokov. To už je pekný čas, 9 rokov. A ja o vás... Áno, medzi tým sa párkrát vymenila akože inštrumentácia a takisto aj členovia. Teraz je to také ustálené a v tomto zoskupení a s týmito ľuďmi robíme momentálne. A ja o vás viem, že vy hrávate predovšetkým v zahraničí, takže toto je asi vaše prvé vinobranie. No, už sme ich pár zažili, akože, ale toto je také oficiálne prvé. A ešte o vás viem, že vy ako jediný máte vlastne gitaru. Ako to je? Áno, tak používame gitaru, pretože, jak som povedal, hrajeme viac žánrov a tá kapela nám viacej pomôže. A je to taký univerzálnejší nástroj ako violo alebo typické nejaké zoskupenie. Chceme trošičku byť iní ako ostatní. Hej, iní ste, si myslím, že ste úplne výborní a stretávate sa u ostatných takýchto cymbalových skupín s pochopením alebo vám tú gitaru nejak vytýkajú? Nie, nikto si nevytýka, ako každý si robí svoje. No a myslím, že každý v dnešnej dobe, každý profesionál chce byť niečím iným. Nie je to len v hudbe, je to v celkovom umení. A ako sa vám páči dnešný deň tu na Vinobrani v Rači? Aká bola interakcia s publikom? Výborná, dobrá, všetko je v poriadku, len škoda toho počasia samozrejme. Myslím, že sobota je taký najhlavnejší deň a naozaj toto počasie trošičku dalo zabrať. Nevadí, my vás teraz priblížime aj ostatným divákom, ktorí tu možno kvôli tomu počasiu neboli. A prajem vám veľa úspechov, dúfam, že vás ešte niekedy uvidíme a dúfam, že vás uvidia aj tí ľudia, ktorí vás meškali. Budeme veľmi rada, všetkých pozdravujeme. Byť morálne čistý, rozhodol som sa očistiť. Rôzne spôsoby očisty vyhnali mi z tela glísty. Teda málo ľudí prišlo na toto predstavenie, asi kvôli tomu počasiu, čo naozaj nikomu by sa nechcelo ísť z obývačky teplo domov a odísť na takéto predstavenie. Sice som trošku nešťastný z toho, ale dá sa. Vaše predstavenie sa volalo, že Tanečná horúčka, hej? A nejak mi to trošku pripomína, že horúčka sobotnejšej noci, má to s tým niečo spoločné? No... Vyzerá to, že by to malo mať spoločné, keďže je sobota, ale v podstate to je o tom, že horúčka, alebo tanečná horúčka, je to v podstate o tom, že sme skombinovali breakdance a vzdušnú akrobáciu s folklórom a v podstate to je tá tanečná horúčka, takže to malo ako znamená to. Vás sme mali možnosť vidieť v televízii na Talent Manii, alebo Československo má Talent Mania, to bola však Talent Mania. Pomohlo vám to nejako sa zviditeľniť? Máte odvtedy viacej vystúpení? Určite nám to trochu pomohlo, my sme mali aj predtým hodne vystúpení. Toto je naše vlastne 81. vystúpenie od januára. No, takže v podstate to je každý tretí, každý štvrtý deň vystúpenie. Trošku to pomohlo určite, lebo v tom prípade ľudia nás mohli aspoň vidieť. A dostali ste sa aj do zahraničia, že by vás niekto videl v televízore a povedal by si, že wow, týchto chcem? My sme po Talent Manii odišli do Los Angeles, iba tak na skúsmo. A tam sme dostali ročné angažmá do Las Vegas. Takže toto má ohromný úspech. A ročné angažmá a vy ste tu, alebo máte byť v Las Vegas teda?
keďže sme dostali ročné angažmá, to znamená 360 vystúpení a to sa fyzicky nedá zvládnuť, takže zatiaľ to zvažujeme, ale vyzerá to skôr nie ako áno, pretože fyzicky to naozaj nejde. A započula som, že by ste mali ísť aj do Číny, pôjdete? Do Číny ideme budúci týždeň, takže áno. Určite na 2 týždne, hej? Na 2 týždne do Šanghaja a do Pekingu a chceme sa ísť pozrieť na terakotovú armádu, takže do toho Siamu. A to idete s týmto programom, čo sme mali možnosť vidieť dnes? Áno, s týmto programom je to vlastne prechod z folklóru do takého modernejšieho, takže s týmto áno. Mne sa to veľmi osobne páčilo, čo som videla, prechody, štýly tanca, aj tam trošku ten Michael Jackson, to sa mi páčilo asi najviac, my na neho tiež tancujeme. Čím je výnimočný dnešný deň? Mali ste teraz veľa vystúpení, mám taký pocit, že aj na letných festivaloch, niekde aj po Slovensku. Tešili ste sa na Vínobranie? Priznám sa, že tešili, pretože nikdy nás nezavolali na Vínobranie, toto je prvýkrát. Takže v podstate áno, chceli sme ukázať to najlepšie, čo sa dá, ale škoda, že nevyšlo počasie. Choreografie si robil ty? Áno. Všetky? Okrem toho posledného, to robil Moravčík, čo je bývalý umelecký vedúci Sľuku, takže ja som to trochu prerobil, aby to nevyzeralo úplne podobne, lebo nám sa to trochu lepšie tancuje, tak ako som to urobil ja, ale v podstate nápad je jeho. Ale máš niečo, čo by si chcel odkázať divákom, alebo niečo nové vymýšľate, či nás chcete prekvapiť? Pripravujeme teraz zase nejakú takúto modernú svetovú hudbu, ako je Queen, že nielen toho Michaela Jacksona, ale aj Queen a budete napríklad, ale to sme teraz dali iba a capelovo, ale inak bude tento náš orchester na cymbalovke a na húsliach tiež hrať taký, že Queen alebo Madonu a tak ďalej. Takže tieto veci. A dokonca sme teraz začali cvičiť Beyoncé a to sme naposledy odprezentovali na premiére Miss World, čo bolo v Prahe 2013 teraz. Super, tak sa veľmi teším na ďalšie kultúrne zážitky, fakt vám fandím, veľmi sa mi to páči, ja tiež tancujem, tak dúfam, že sa ešte uvidíme, prajem veľa úspechov. Ďakujeme a pekne napíšte o nás. Ahoj, ty si z Čarovných ostrovov, videla som ťa tam brejkovať a dávať rôzne takéto vsúky. Ako si sa dostal k týmto ľuďom? Tak úplne vlastne na začiatku kontakt prvý, ktorý bol, tak bol na Talent Manii, kde sme vlastne proti ním boli, oni boli Čarovné ostrovy a my sme boli superhrdinovia, oni boli folklór a my sme boli skôr taký hip-hop breakdance. A vlastne sme sa tam stretli v dueli v semifinále, kde sa postupovalo potom do finále, kde oni vyhrali. A potom vlastne neskôr som sa aj poznal s pár členami, kde sme chodili párkrát von, tak ma zavolali, že či neprídem niekedy na tréning pozrieť, tak som prišiel, odtedy som vlastne tam ako keby zostal, ako keby kvázi ich člen, že chodím s nimi po vystúpeniach a tak. A teda patríš aj do tej skupiny, aj do tejto, alebo si iba s týmito? Takto ja mám viacej skupín, s ktorými spolupracujem, takže ja som skôr taký otvorený tanečník. Nie som taký, že iba v jednej skupine, ale mám viacero. A ktorá je tvoja obľúbená? Obľúbené sú všetky, lebo s každými sú nejaké pekné chvíle, hlavne tanečník, veľa tanečníkov, takže myslím si, že tam, kde sú tanečníci, tak je dobrá nálada. A hlavne všetko je to o tanci, takže... Vy ste boli na tej Talent Manii, kde bol aj pastel, však? Nie, to bolo Československo má talent, to bolo na Jojke a my sme boli Talent Manii a to bolo na Markize. A spoznal si tam, predpokladám, aj viacej takýchto skupín a v podstate... Okrem týchto Čarovných ostrovov sa tam našla tiež tedy ešte nejaká skupinka, kam si sa tiež pridal? No, bolo to tí superhrdinovia, ale už potom akože tam konkrétne tí, ktorí tam boli, tak nie. A ako si užil dnešné Vínobranie? Super, dobre to bolo, troška sa šmýkala, troška počasie nám nevyšlo, ale nevadí. Snažili sme sa to dať na 100%, takže... Dobre, ďakujem veľmi pekne, páčilo sa mi to tiež, brejkuješ super, tak nech sa ti darí. Ahoj Smešo, sme na Račianskom Vínobraní, som veľmi rada, že ťa vidím, keďže som ťa nestihla na Depeche Mode. A čo tu robíš dneska? Ahoj, ahoj. Tak dnes tu máme koncert na Vínobraní z Lavagans, takže som prišiel odohrať si koncert. Je to od Depeche určite už niekoľký koncert a mali ste ich, myslím si, že toto leto dosť?
Boli tam nejaké festivaly určite letné, pár takých akcií, takže zo pár akcií áno, určite. A tuto v Ráči hráte prvýkrát? Tu v Ráči na takomto podujatí prvýkrát a sme veľmi rádi, lebo my sme v podstate fungujeme aj tu v Ráči, aj náš spevák je odtiaľto, takže konečne sme aj tu. Koľko dáte pesničiek? Tak to bude zhruba taký hodinový koncert, takže neviem, 10. My sme tu včera boli, bola tu zóna a bolo tu strašne veľa ľudí a teraz je tu tiež veľa ľudí a ja som vedela, že kvôli vám prídu, aj keby pršalo, ale našťastie neprší. A opýtam sa ťa aj na tvoj trošku osobný život, ako malička, ako ste si užili leto. Zlaté. Ďakujem pekne, doma super, ja sa veľmi teším z môjho v novembri teda už dvojročného dievčatka a je to paráda, miluje hudbu, miluje život. Asi bude po tebe, možno ju uvidíme niekedy aj hrať alebo spievať. A ešte sa ťa spýtam, čo pripravujete, čím nás prekvapíte, čo môžeme najnovšie od vás počuť? Tak u nás sa stále niečo robí, keďže máme aj štúdio, ktoré aktívne funguje a momentálne chystáme nový single, nový videoklip a v podstate máme plány tak na rok dopredu, takže my stále máme čo. Super, tak sa máme na čo tešiť, čo sa aj tešíme, ty sa bežka aj pripraviť a ideme ťa natáčať. Pekný večer. Ďakujem pekne aj vám, všetko dobré.